Hráš! Poďte, poďte. Choďte, choďte, choďte! Poďte. Báza, modrá, modrá. Náš tým? Tu máme bázu! Máme bázu, máme bázu! Zdeno na báze. Dobre, kde sú ostatní? Na začiatku budovy. Išli sa pozrieť. Nečakal som, že to tak rýchlo dobijeme. Ktorý tým modrý tým niekto v budove? Zdeno ide z hornej časti, ale neviem, či ešte niekto je v modrej. Jo. To druhá chodba. Dvaja sme tu. Opakujem, dvaja sme v druhej chodbe. Jeden kus. Tak? Dva. Dva. Strelecká ruka. Strelecká ruku tvoju. OK, to je práva. Hej. Takto, nepoužívať. OK. Čudový režim. Dobre, do ďalšej smrti? Hej, kým neprídeš zase do ďalšej smrti, prídeš ku mne znova. Dobre. Hlásenie z respawnu. Respawnuli sme sa teraz. Pri doktorovej je celkom dosť ľudí. A vyzerá to byť čisté hore na poli. Čisté. Čisté, čisté, poďte. Dobre. Dobre, dobre, čiže hľadáme nejakú sošku, hej? No tam je jasné, ale to čo oni tam išli, na čo tam? Neviem, neviem, ale sa máme k vystrieľať všetko. Už nie. Boha, jednou ruku, ty tak... Máš ruku zakázanú? Hej. Si ľavák. Ideme do budovy. Ani, ale proste 3,5 kg v jednej ruke. Tak neviem. Poďme do budovy. Poďte, poďte. Za čo tu letí? Boha, my sme tu všetci klub jednorukých. Ne. Bacha, bacha. Zo spavnu, zo spavnu. Zdeno, hlásenie, červení sa pomaličky respawnujú a po tej pravej strane od popri ceste už postupujú dopredu, dávajte bacha. Musíš vykuknúť a hodiť. Buba ruka. Ináč by som ťa pokryl. Hit!
Peťka, respawn na troch, bez postihu. Uhuhuhu, pecka. Beriem ho. Vošiel do rany. A ešte tam počujem aj gečka nejaké. Bacha. Granát! Hit! Netuším, jak spravili. Nechcem tracer. Nevidel, aký mám zásobník. Poď, poď, poď. Tým z Deno je vonku. Potrebujem, aby ste sa dostali na vrchné poschodie. Rozumieme. Poď, poď, poď. Orgán. Orgán. Dobre. Na vrchnom poschodie. Je to na pripravení dali. Orgán. Musíme sa dostať na vrchné poschodie. Točame sa hneď. Potom si vám. Na imenu. Jeden beží, jeden strieľa. Granát! Hit! Nie vybuchol. Viem, viem, viem. Plyn mu asi ušiel. Jop. Jedeš? Na respawn. Jaj. Ale ideš do ktorého? Nie na respawn. Ja som veliteľ. Keďže veliteľ Umbrelly ma podrazil, tak vypisujem na ňoho odmenu. Neviem, jakú. Taký čierny. Ja už viem. Pomínam si, do schodok stalo. Taký čierny. Na 3 plechovky Birela, kto mi ho donesie. My sme mali one bounty na tvoju hlavu. Hej. A síce, zobral som aj ja, to sa neráta, dobre. Hello. Čo máš? Dvojka, strelecká ruka. Teraz aspoň už viem, že môžem aspoň používať na podopretie. Páte, páte. Čo vidíš? Moje elfie oko vidí.
Ideme. Na kone, kone nemáme. A utekajme. Hit, hit, hit! Štít je tuto. Štít. Doprava, cez balkón. Máme štít, dobre. A keď získame štít, máme ísť? Tu. Máme ho, donesieme ho dole. Donesieme ho dole, dobre, poďme. Práve sa hovorí... Idú aj ostatní? Chceš svetlo? Chceš svetlo? Také? Tu bol vypretý červený, takže... Dobre, počkaj, skús piknúť. Je tam? Nevidel som nikoho. Pikni ty. Dole, čisté. Čisté, poďte. Rozdielíme sa, dvaja skočíme po štít a dvaja na ich hľadajú na boje. Čisté, čisté. Modrý tým sa dostal teraz na poschode. Hore sme sa dostali na poschode. Dvaja, poďte tu skontrolovať na náboje. Jeden nech si zoberie Mili. Kde je Kiko? Kto má Mili? Kiko má nôž. Neťaž mám nôž. Dobre. Traja tu, traja tu. Počkaj. Ja nemôžem používať. Hlasím, získali sme štít. Choďte, choďte, som rear security. Hello. Kontakt, zombi. Zombi. Už je odzombiovaný. Ježiš Boha, však ja ho môžem streliť, vážne. Zime. Ja som utekal. Malý otvorený. Hej.
bacha, bacha. Soška. Sošku mám. Soška dvere. Tu na dverách je soška. Tu je soška. Soška, soška. Tu. Yeah.
mám! Dobre, dobre. Prvne opatrne sa dolámeš a žena chvíľa na zadu. Jednotka. To som ešte nemal. Dobre, chceš, ale chcem. Chcem, jasné, to som ešte nemal. Čo si nemal? Tak, tri. Vlášku. Chlapi, fakt opatrne, lebo dneska mi trenuje ten polámal nohu.